the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. I got my chucks and my dickies and I put it on black. Banging Sinatra in a flat Cadillac. My old lady leaning out the whole window. Everybody looking when we walking slow. I'm the bomb and about to blow up. Grafik control. Full HD. To si robíš piču. Neverím, že to bude Full HD. Týmovoj, koľko, čo je? Ja som hrával na playku jednotke, ty kokot. Single player. Za koho ideme? Tony Hawk, Rodney Mullen. Musím to dať jeho, čo je Tonyho, jebe vám, tam neexistuje. Dobre, skejčo. Čo je? Počkaj. Nemôžem niečo zmeniť? Aha. Dobre, chcem tohto napríklad. To je prvá mapa? Potrebujem spraviť 4 goly vo warehouse. Ako aj pomedám. Takže potrebujem 10 000 skore, 25 000 skore alebo 75 000 skore. Find the secret DVD, to môžeme dať. Collect skate, to ste písmená, pohoda, to dáme. Dobre, poďme na to. Čo to je za song? Koko, ja neviem, dobyť to, aké sa staré. Jebe. Olíčko máme, dá sa budžet. Znovu. Dobre, aby sme sa pozrieť na ovládanie, čo zase, čo? Aby som sa pozrieť na ovládne. Mám ho. Preto mám iba 2 minúty, ale. Píče. Kto vie, čo to zahra na klavesnici? Kurva, stávaj, ty idiot. Dobre, ak sa dostanem iba hore, že skočím tam smerom. Ty kokos! Dobre, musím tam nejako skočiť. Chcem iba ísť rovno. A poskočím tesne predtým, takto. A rip. Dobre, musím pozrieť nastavenie, vydržte. Options, how to play, takže... Dobre, ukáž mi to. A hente tri pičoviny dole. Teraz môžeme mať VSAD, až je čo, spin left. Aha. Počkaj, lebo ja som to hral šípkami doteraz, kokot. Takže VSAD. VSAD a tieto pičoviny 3 dole. Čo? Dáš? Ty kokot, aj to dúčet. Sme späť. Dobre, reštart, tak dáme rýchly reštart, dávame to. Poďme. Už vieme triky, chlapci, už sme tam. Skoč. Neviem, ak sa užím sem hore, čo je to, sem. Poďme, už viem asi ako.
fakt neviem. Piče! Váš? Prváme S-ko. Sa mi možno podarilo. Ale už viem, ako skúšim ďalej aspoň. Takto. Nice! Máme tady skate, alebo ešte nemáme čet? Je tam mekáčko, ešte káčko, posledné, poďme. Piče! Dobre, máme skate. Ďalej potrebujeme čo? To je nejaká plátňa? Hup! Stoj! Stoj! Ho! Secret DVD máme. Dobre. Koľko sme to zdieli spraviť? Počkaj, jednu vec? Jednu vec? No dobre, znovu. Dobre, tak ideme skúsiť triky robiť aj teraz. Triky, čo najviac. Píče! Dáme ešte jeden reštart. Wow! Nie, nepadaj ty blbec! Ty koko, tak to, počkaj, ak ty to prežil? Koľko mám peňazí? Koľko máme tisíc? Kurva! Máme Ečko. Rýchlo, 37 sekúnd. A tak to je dosť ťažké, počúvaj všetko ponáchádzať tieto veci. Ale preto vlastne mi sa uložilo to DVDčko, to nemusím spraviť asi v jeden čas asi. No jasne, to podľa mňa nemusím spraviť v jeden čas. Takže ďalší run pôjdeme spraviť. Ďalší run pôjdeme spraviť ten skate. Dobre, máme 14 tisíc, takže dostaneme sme 10 tisíc a máme nejaké... Čo máme ešte? Ešte potrebujeme dve veci získať. Takže možno by sme mohli spraviť... Teraz spravíme skate. Poďme spraviť teraz skate. Naučte to hrať najskôr. Rozkaz. Kurva. Máme Ačko. Piče, tam sme skočili hore nejako. Dobre, toto káčko skúsime.
3, 2, 1. Dobre, dobre mi si nejako hore. A už viem, čo jak sa to robí. Ber to Ečko. Ber ho! Mám ho. Dobre, čo ešte? Tečko. Čiže tu je Tečko. Nie, on padol, 6000 strik. Kde je tečko, kde je tečko, kde je tečko? Áno! Paráda rest! Dobre, tu není. A už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím. Did it, boys! Teda máme 3 veci, ešte jedno potrebujeme spraviť. Dobre, teraz môžeme spraviť, najjednoduchšie z týchto vecí bude asi... Kickflip over the pipe. Kickflip viem spraviť chat, bez ojebu, ja viem, že kickflip. Ja som kedy si valil na skate. Kickflip je keď spravíš, ak normálne ideš oličko spraviť. A špičkou drgneš do kraju skateu a si zatočí pod nohami. Prisahám vám, že som to vedel spraviť. Prisahám, jak to je ono. Proste skočíš a špičkou bachneš do kraju skateboardu, on si zatočí pod nohami a dopadneš na ňo. Bez ojebu som to vedel spraviť, bez ojebu. Jak to je ono teda? Kickflip. Dobre, čo robíme teraz? Čo robíme teraz? Čo robíme teraz? Nie! Chodím tam, prosím ťa. Chodím, čo spraviť. Nejakú popiči. Dobre, ja zrobím nejaký väčší trik, aby som dostal viac bodov. To je vlastné. Zdali robiť normálne aj triky doma aj za 20 000 a tak sa mi zavrie hre. Dobre, poď, rest. To by som mohol bezpoň celé. To by bolo príjemné možno. To bolo nádherné. Nádhera. Čo? Prosím. Čo spravil ten idiot? Hej, Tony. Kámošku, bolo tebe toho viac kedysi. Čo? 4 000 mi chýbalo. Mám to? Mám to! Ja som mal tých 25 tisíc, čo je? Nice. Select level. Next, poďme ďalej. Máme school. 15 tisíc skore, to bude pohode. Tu už budú väčšie rampy isto. To je kľúč nejaký. Čo? Not
Jebli policajt. Jak jsem to mal asi ustať, kokud keď sa hneď tam rozletel. Debeš. Hedeš. Dobre, 15 máme, 15 000 máme. Posledné S-ko mi chýbalo, chlapci. Keby som mal S-ko, tak sme vybavení. Ok, skoč. Nechcel som. Dobre, získali sme niečo? 15 000 sa mi zdá. 40 dáme jak nič. 100 000 to bude horšie. Skate vyskladáme isto. Znovu. Bangla. Ešte to a E. Ešte to a E, boys. Vidím T-čko. Máme rozbeh pre T-čko. To mi ho nedalo? Chcel by som vedieť, čo mi chýba ešte. Ďakujem, že nám chýba. Niečo nám chýba, neviem čo. M-ko. Slovo skate, hej. Stokrát dva. Ečko, ečko, vidíme, ečko, vidíme, ečko, vidíme, ečko. 23 sekúnd. Pom, rest. Nice, mámo. Máme celý skate. We did it, boys! Dve sekundy. To myslíš na tú rampu, lebo tak sa zhrvá čas. Lebo ťa to nevypne hneď a ty máš ešte pár sekúnd, akože na tej rampe, tak to sa dá. Dorváme dve veci zo štyroch, myslím. Takže teraz poďme spraviť, čiže 40 000 skúsiť. 40k, poďme. Dobre, musíme aj zniekde rampu. A som bičí. 7600 to mohlo byť. Poď. Dáme rampu, poď voľaš. Musí nechať byť rampa niekde.
musel byť ešte nejaké tlačidlo na triky, lebo ja mám iba, ja mám 3 tlačidla na triky, dobre, že? Toto je jedno, toto, počkaj, toto sa nedá nikdy raz ukázať, to čo slajdujem, či ak to volá, toto, to, táto pičovina, dobre, neviem vám ukázať, dobre. Dobre, no, tak vám to asi neukážem. Takže minútku som stratil len tak, nechcem povedať, toto. Tu sme mali 24 tisíc. Čo keby som vyskočil a dal S-ko? Môžem to spraviť aj backflip, alebo nemôžem? Alebo to bolo možno Dave Mira BMX, som hrával tiež kedysi. Worst skater. Takže worst skater, hej. Nedávaj body žiadny do toho. Píče, to nie, koľko mám? 28 tisíc, 28 tisíc. Dobre. Dobre, a teraz? Nie, ja som to netrafil, bože! 4 tisíc ešte, pomeď, rest. 4 tisíc, 4 tisíc, 4 tisíc. Mám to? Nice! O, tam bol nový trik som sa naučil práve teraz. Neviem, ako som to spravil. Mám 40 litrov, ale. Hej, teraz som si všimol, že aké som dal úplne inú šipku teraz. Nice, máme 40 tisíc. Takže máme 3, potrebujeme ešte jednu vec. Six score, že by sme skúsili spraviť 100 litrov, či to nie je šanca. Môžeme skúsiť teraz tých 5 kľúčeniek pozdvíhať. Poďme to skúsiť. Dobre, tu je prvý. Druhý. Tretí. Stoka je unreal. Počkaj, ty mi neveríš. Tam je bečet. Čtvrtý spiadík. Dobre, ešte jeden, pomeň. Piatý. Danger zone. Nice, máme pečet, máme peč. Dobre, 100 tisíc skúsime dať trik. No musíme nájsť, tu je najlepšia rampa na to. Podľa mňa bude najlepšia rampa asi tak, kde som bol čet. Kde som mohol dobrať. 50 doláčov, nice. 50 doláčov len tak, boys. Milionári. No jasno. Najlepší bude čet ten na zemiar trubu. Rampa.
Prečo to píš? Neviem. Ľudia zvykli, že tak. No takže to bude najlepšia rampa. Tu musíme asi urobiť tých 100 000 na tejto rampe. Tuto niekde nejaké. Dobre, máme teraz tých 5. Poďme z nového hangáru. Ideme ďalej? To bol špeciálny tričet. Dobre, hangár. Týko, tu budú triky, dívaj sa na tú rampu, to je presne pre nás. 20, 50, 150 tisíc. Poďme. Nie, 6 tisíc vybavených. Ale kurva, vážne. Melón. Kurva. 18 tisíc máme. Hneď, behom sekundy. Dobre, raz nový trik. Rozbehnem sa poradne, neviem nový trik spraviť nejaký. Ešte neviem ako, ale... Možno budem aj dve tlačítka naraz mašiť nejaké. Ty koko, tak toto bolo riadne. Ho! To bolo čo? Koľko? 82 tisíc na prvý krát. Jebe ti. Pome. Tu musíme dať 150, čiže na tomto musíme dať 150 tisíc. Iné šipy slážia pri tom? Snažím sa. Táto bola dobrá. Táto šipka bola po piči. Fedor, k tomu to nie je nikto. Desaťka. Čo? Ja som myslel, že sa rampy. Čo? Čo to robať najviac? Toto nie... Čo je? 52 tisíc teraz, kurva, jen maličko. Počúvaj, na tom Dave... Mali by sme zrané kedy aj Dave Mira BMX. Ja, tupe sa tu neviem spraviť, je to triky nejaké. A, je 345 krát 3, to je nejak maličko. Dobre, skúsme ešte raz tých 150 tisíc zač.
Matt Hoffman BMX je lepší od Oze, ja som hral iba ten starý, Dave Mira. Dobre, dáme reštartíček, príjemný. Oskar je zpátky Will Risers, však viem do píče, však uvidíme si. Jakú by mať zostavu, bude to dobrá zostava, či nebude? Čo bolo? Rozbehneme sa. Super. Otrhol som si pečeň. Paráda. To bolo si as fuck. Ja som spravil toľko na ten trik, že už mi to nedáva nič. Žiadne body mi to nedáva. Počkaj, nerozumiem, na čo je táto lava pičovina. Nedáva žiadny trik, ty kokot. Za 150 bude hlgo. Kúpte nové triky? Ja to si musím kúpiť nové triky, ale píču. Fakt? Nie, či? Skate shop. Takže ja tu robím tie isté triky. Ježišmarja, som kokot. A že prečo ich nemám viac, chápeš? Ja mám 3500 peňazí. Ukáž. Tu ja neviem čo napríklad. Flip triky. Kick flips. Lepší komba uděláš, když budeš spojovat manuálem a flip, flipy plus grindy. Board chop. A to som musel, jasné, nový board, tyko to mi pomôže najviac. Tento mám. $500. Ty, oni sú zamknuté. Tento je otvorený. $750, čet. Píče. On to je drahé jak kokot. Ako, čo je to? Pem, pem, pem. Počkaj. Pem, pem, doľava. Pem, pem, doľava. Dobre. Flip triky. Grab trik. Judo, melón. Benihana. Metod. Píšem, že mám peniaze, ale metody sa mi zdá, sa to dosť zarábať ako kokot kedysi, tuším. Metod, to mi niečo hovorí. Dobre, poďme ďalej, poďme ešte mapu zahrať. Poďme.
Môžeme to skúšať. Dobre, zaujím je to isté, no. Toto stále niečo robí toto tlačítko. To nemusel padnúť, či? Čo to nebola nejaká rana? Týko, to bolo vážne. To bolo čo, aká kombinácia, keď mi bolo. Nie, hangár, kamočku. To dáva málo strašne. Dobre, ak to bolo dvakrát doľava, to je málo do piče nejako. Dvakrát doľava a šipka jen. Týko, toto by som mal takúto kombináciu, to by som mohol nejako znásobiť. Možno. Dobre, čo tam ešte musíme spraviť? Poďme skúsiť Collect Skate. Dobre, vidím Káčko. Káčko je tu. Nie, ja som padol. Ty môj koko. Dobre, ešte Ečko, že ešte Ečko. A neviem, kde vôbec je. Ja som budú asi nevidel. Ečko. Kde kurva si? Ups. Či videli si tu Ečko niekde? Príluga alebo niečo, si pozriem, čo chcem. Ups. Dobrý, 10 sekúnd. Pozeral som nejakú pohľadu na druhú stranu, niečo, alebo na seba, alebo niečo. Čo robím? Dobre, musím nájsť Ečko. Slide vrtulník, to niečo znamená. Tam už to až potal, potal do piči. Tam bolo Esky. Dobre. Tu ďalšie. Miss. Tak, tak, tu ďalšie. Ečko. Kurva. Káčko. Dobre. A teraz niečo s vrtulníkom niekto z vás hovorí. Big drop.
Nice. Big drop som získal, čiť. Dobre, 20 sekúnd na Ečko, 20 sekúnd na Ečko. Mám ho! Tak jebe ti, som ani nevidel. Dobre, teraz môžeme dosť, ešte už len jednu vec musíme spraviť, aby sme boli ďalšom leveli. Musíme vyskladať tie také znaky pojebané. No jasne. Serem litrov? Verím, toto je to. Píče. Dobre. Hej, Master Čavec, Sugi za 14 mediacov. Seva. Dobre, teraz môžeme spraviť buď tie barely, alebo tie pilot krídla pozbierať. Tak keď spravíme to, tak môžeme dať next game. Takže prvý. Pripravte si veci na bod, čo by ste chceli do ďalšej hry. Skočím tam. Nice. 3 z 5, 3 z 5. Dobre, sa musím rozbehnúť teraz. Vidím štvrtej. Vidím obidve, tu je jedno. Nerob. Dobre, vidím ďalšie, obidve vidím. Tu je jedno krídlo. Čo robím? Kurva! Dement! Dobre, 30 sekúnd. Tu je jedno. Mám ho! Nice. Bome! We did it, boys! Klap. Ja. Udáme to? Udáme 4 veci. Nie sa mi to už umklo, alebo nie ďalšie kolo. Skúsa pred koncom času dať do sledu a manuálu kamu a mal by si kombiť aj po úplnení času. Hej, viem, to som skúšal už. 4 potrebujem, aha, skúr, dvojke. Do píče, takže tam musíme 4 získať, aby sme mohli sem ďalej, ja tam mám len koľko, 3 asi. Ďalšia hra, Dead Jones, dobre, poďme potom ďalšiu hru čet.